Imagine there's no heaven. It's easy if you try. No hell below us, above us only sky. Imagine all the people living for today. Ahoj, no tak som tu a ako môžete vidieť pred mnou krásny pohľad z takého jedného parkoviska, ktoré je tu vo Vranove. Teda máme krásny pohľad na zámek Vranov nad Dyjí, ktorý je tu jednoznačnou dominantou. Je to krásna baroková stavba. Nebol to úplne pôvodne barokový zámok. Tento hrad, ktorý bol pôvodne hradom teda, keď to tak môžem nazvať, pred vojnou patril do súkromných vlastníctiev a po vojne druhej svetovej bol zoštátnený a dnes je v štátnom vlastníctve. Podľa mňa je to škoda. Mohli aspoň sprístupniť toto prvé nádvorie, aby to tí ľudia, ktorí sem prídu aj mimo sezóny, mohli pozrieť. No, tak to ale žiaľ Bohu býva. Ktoré mi odporúčil otec. Ja som o tomto živote netušil, teda nikdy by som sa nedostal, keby mi to nepovedal. A pohľad na toto krásne miesto, počkajte, ja sa takto pretočím, aby ste videli aj túto mestskú väžu, ktorá patrí vlastne mestu Hardegg, mestečku Hardegg. Ale tá hlavná ikona, ktorú som vám chcel ukázať, je tento nádherný hrad, rovnomenný Hardegg. Není v štátnom vlastníctve, je v privátnom vlastníctve a žiaľ Bohu sa tam neorganizujú žiadne prehliadky. Ale je to nádherná vec, tak si vychutnávajte tie pohľady, ktoré vám ešte viacej priblížim, je to fakt krásne. No verím tomu, že keby sa človek veľmi chcel, tak by sa vedel dohodnúť na nejakej prehliadke, ale neviem ako to ide, to bude musieť všetko zistiť. Tak a my ideme ďalej. My sme teraz na mieste, ktoré sa volá Heiligenstein, je to vlastne, leží priamo na hranici s Českou republikou a tu môžete vidieť zrúcaninu toho kláštora, ktorý tu bol. No a je to totiž to aj silové miesto, ktoré je teda známe, ako som sa dočítal tu na tejto tabuli, vlastne silnými spodnými vodami. Tu si môžeme pozrieť ten text a vlastne tie jednotky, ktoré sa tu namerali na tomto mieste, je 45 000 jednotiek bovis. Píšu, že človek by tu mal cítiť nejaké brnenie svalstva, teda, že by to mal nejak cítiť, hej, neviem, ja som zatiaľ také nič nepocítil, ale keď človek asi je v kľude a úplne oddychnutý, tak možno nejakú tú silu pociťuje. Imagine there's no countries. It isn't hard to do. Nothing to kill or die for. And no
Takže sme na konci dnešného výletu, teda toto je jeho posledná zastávka a ja sa teraz nachádzam v historickom námestí mesta Rec v Rakúsku na pohraničí s Českom, teda môžem povedať, že susedný okres je Znojmo na českej strane. No a vy si môžete všímať nádherné historické baráky, či už gotické, renesančné, barokové a tak ďalej. No a v zimných mesiacoch môžete navštíviť veľmi známe recké katakomby, kde začína prehliadka denne o 14. hodine v zimných mesiacoch, no a teda v lete je to potom každú pol hodinu, myslím. Čiže môžete si všimnúť aj tento krásny grafitový dom, ktorý je tam pred nami. A tiež veľmi impozantný morový stĺp, ale v Banskej Štiavnici je teda o mnoho väčší. Färderberhaus, veľmi krásna, tiež impozantná, vidíte, je to taký maorský štýl trošku, hej, tieto volaníky tam hore a tak ďalej, čiže sú to všetky možné architektonické slohy. Teraz ešte raz pohľad na tú krásnu reckú radnicu a domčeky okolo. Je to naozaj v krásnom stave, romanticky, malebné a ja by som sa týmto pádom chcel s vami rozlúčiť. Ešte určite bude následovať pár záberov, ktoré som pripravil a bol to taký výlet, kde sme obsiahli viacero pamiatkov, ako ste už mohli vidieť. No a bolo to vlastne taká moja osobná informačná jazda, keďže sem budem viesť v budúcnosti skupinky s turistami, ktorí sa tu budú užívať rovnako ako ja v teplejších mesiacoch. Čiže určite vám návštevu tohto mesta odporúčam. Je to v srdci vinárstva, výborné víno číha na každom rohu na vás, takže si to môžete vychutnávať. Tak ja sa takto lúčim a prajem všetkým ešte krásny deň. Čaute. Et je t'ai cru. Tu m'as promis. Et je t'ai cru. Tu es fou. Et je t'ai cru. Tu m'as promis. Tu m'as promis.